Ahojte, moji milí. Zažili ste už niekedy paralýzu zo stresu? Je to stav, kedy máte toho tak veľa a ten tlak je tak veľký, že už nie ste schopní nič robiť. Je to vtedy, keď si poviete, že mám toho tak veľa, až nerobím nič. A tento stav sa môže vyskytnúť vtedy, keď si nedávate pozor na to, aby ste mali dostatok oddychu, keď nemeditujete alebo nezoberete si chvíľky oddychu pre seba, pre svoje telo a pre svoju myseľ. Takže ak sa vám to niekedy stalo, je to jednoducho preťaženie a vy potrebujete oddych. Meditujte s nami v aplikácii Medok. Ďakujem.